Izak Sýrsky postupne pred nami odhaľuje jednotlivé stupne duchovného života. Keď duša prejde cestou očisťovania, začne pomaly nadobúdať skúsenosť života v milosti. Svätý Izak Sýrsky túto skúsenosť približuje týmito slovami. Keď zotrvávaš v pokoji a vlastníš skutky pokory, toto bude pre teba znakom, že duša sa blíži k vynoreniu sa z temnoty. Tvoje srdce je akoby v plameni a horúce ako oheň deň a noc. Všetko na svete je pre teba odpadom a popolom. A nemáš dokonca ani túžbu po jedle kvôli sladkosti nových a plamenných myšlienok, neprestajne sa objavujúcich v tvojej duši. Zrazu ako tečúci prúd sú ti dané fontány slz, miešajúce sa so všetkými tvojimi prácami, s tvojim čítaním, modlitbou, čítaním žalmov, uvažovaním, jedením a pitím. Slzy sprevádzajú každú tvoju prácu. Všetci svätí otcovia hovoria o tomto dare slz, ktorý sa často prejavuje viditeľným spôsobom, ale niekedy ide o duchovnú realitu poznanú iba človekom, ktorý tento dar dostane. Tento dar slz je odpoveďou ľudského bytia na skutočné poznanie seba samého a hlbokého poznania Božej lásky a milosrdenstva. Tento dar má očistný charakter, pretože vedie človeka ešte k väčšej pokore a pokániu. Niektorí svätí otcovia preto tento dar nazývajú druhým krstom, ktorý uzdravuje hlbiny nášho bytia a vyplavuje všetko, čo bolo porušené pôsobením vášni. Človek stojí neprestajne pred Bohom v úžase, nad jeho láskou a uvedomuje si vlastnú nehodnosť. Čítanie o tomto dare slz musí však sprevádzať obozretnosť, pretože emotívnejšie založení ľudia majú tendenciu upadnúť do klamu, že vlastnia tento dar kvôli citlivým hnutiam svojho srdca. Musíme mať na pamäti, že tomuto daru predchádza relatívne dlhé obdobie očisťovania, v ktorom sú odstranené naše vášne a začnú rásť čnosti, predovšetkým pokora srdca. Je potrebné zveriť sa s týmito stavmi svojmu duchovnému otcovi a nechať sa ním viesť, aby sme neupadli do seba klamu, ktorý môže veľmi vážne uškodiť nášmu duchovnému životu.